Laura je v zoologickej záhrade. Ja som ju poslal do zoologickej. Lebo ona je King Kong. Tá mi zarába peniaze v zoologickej záhrade. Lebo ona je King Kong. Prišli sa na ňu pozrieť detičky dneska. Detička mu ukázala takto. Detičky utiekli, zlákli sa. Lebo ona je King Kong. Potom prišli sa na ňu pozrieť mamičky. Mamička mu ukázala takto. Mamičky utiekli preč, lebo on je King Kong. A potom prevrátila celú klietku. Lebo on je King Kong. Na Lauru není. Tá mi zarába peniaze. Tá mi zarába peniaze. Stará sa o mňa. Lebo ona je King Kong. Ona dokáže všetko. Na ňu není. Na Lauru. Ani nikdy nebude. Chlpy také.